Tak Ačka, víme, že jsi v zimě prodělal nějaké zranění, jak se na tom teďko, jak se cítíš? Tak myslím, že už těch tréninků mám dost za sebou. Pracoval jsem na tom dost intenzivně s chalanmi, co se týká toho zranění, takže myslím, že jsem připravený a nachystaný pomoct týmu. Už jsi začal naskakovat i do zápasové akce, jak jsi třeba cítil v utkání v Karvině, kde jsi hrál v základu po delší době? Tak nebolo to ešte úplne optimálne, nebolo to na 120%, ale cítil som sa v podstate fajn a som rád, že som mohol zasiahnuť od začiatku a dúfam, že sa to bude len zlepšovať. Nakonec sme tam remizovali 1-1, asi sa shodneme, že najväčším problémem bolo nepremieňovanie šancí. Tak áno, bavíme sa o tom už dlhodobo, kde aj v ostatných zápasoch máme veľa šancí a tie góly nedávame. Potom vyhrávame o jeden gól, hráme tak až do konca, sme trošku pod nejakým tlakom, ale myslím, že každý deň na tom pracujeme dosť intenzívne a verím v to, že sa to zlepší a budeme tých gólov dávať čo najviac. Nám teď na delší dobu vypadli Pavel Bucha a Aleš Čermák, tak věříš, že dokážeme nahradiť, i když zvlášť o tvojí pozici? Tak chalani majú obrovskú kvalitu, takže není to jednoduché ich nahradiť, ale na to som tu a dúfam, že sa mi to aspoň čiastočne podarí. Teď nás čaká utkání se Zlínem, tak co udělat pro to, abychom získali kýžené 3 body? Tak musíme ísť od začiatku do konca naplno, nevypustiť žiadny súboj a myslím, že hlavne strieľať tie góly a potom príde aj to víťazstvo.